Takže, konkrétne podmienky stability pre lineárny systém. Čiže ak máme P kladné a Q kladné, tak máme asymptoticky stabilný systém. Keď máme P kladné, ale Q bude iba pozitívne semidefinitná. No. Inak tá pozitívna definitnosť znamená, že vlastné čísla tej matice budú všetky kladné. Semidefinitná znamená, že niektoré budú kladné a niektoré nulové. A negatívne definitná, že tam bude nejaké záporné. Takže ďalej, čiže ak bude semidefinitná, tak bude iba stabilita, čiže nebude asymptotická stabilita. A ak budú obidve pozitívne semidefinitné, tak nemáme systém stabilný. A naopak, to čo sme si hovorili, ak vieme, ak je A stabilné, tak určite nájdeme pre dané Q pozitívne definitné P, ktoré je pozitívne definitné, ktoré vyplýva z tej rovnice. A keď budeme mať A stabilné a Q pozitívne semidefinitné, tak nájdeme P pozitívne semidefinitné. No a posledné, čo tu mám, ako sa to dá riešiť? Ako sa dá Lyapunová rovnica riešiť? Môžete si ju rozpísať po elementoch. To je konštanta krát premenná, premenná krát konštanta, čiže bude to sústava lineárnych rovníc v jednotlivých prvkoch P. Keďže je symetrická, tak budete riešiť iba trojuholník z tej matice. Čiže to je jedna možnosť. Druhá možnosť je pomocou funkcie Lyap v MATLABe. Áno, zvolíte si Q a vyrátate si P, alebo vám povie, že sa nedá. Alebo pravdepodobne budete často robiť v inženskom štúdiu tzv. JALMIPom a pomocou lineárnych maticových nerovností sa to dá v JALMIPe napísať nejako takto. No. Čiže tu na vám vrátim. A to je všetko na dnes. Ďakujem.